Takže priatelia, ja som neskutočne rád, že vám môžem predstaviť môjho kamaráta, vynikajúceho kamaráta, odborníka Petra Planietu, ktorý na Slovensku je úplne top, čo sa týka stravy podľa 5 elementov. A tento e-book je o tom, ako dokáže každý omladnúť 5 rokov, samozrejme niekedy máte 18 rokov, že budete 13 roční, ale že dokážete omladnúť aj o 5 rokov za jeden mesiac, ak budete dodržiavať týchto 10 bodov. Jeden z týchto bodov je práve strava podľa 5 elementov. Peťo, prosím ťa, priblíž čitateľom tohto e-booku a tí, čo pozerajú tieto videá, čo je to strava podľa 5 elementov a prečo je strava podľa 5 elementov tak veľmi účinná, že človek nielenže zdravo schudne, ale vedľajší efekt sa dostaví to, že omladne a vlastne vyzerá krajšie a mladšie. No, dôkaz to, že to funguje, sme asi my dvaja. A ja keď som mal 30 rokov, tak ľudia hovorili, pán Planieta, zdravá strava, jasné, vy ste mladí. Lenže dneska mám 49 rokov, za chvíľku budem mať 50, nič v tele ma neboli, to znamená, fungujem, u doktora som nebol 15 rokov a to, že strava podľa 5 elementov funguje, som dôkaz ja, alebo manželka, alebo moji kamaráti, ktorí takýmto spôsobom fungujú a sa stravujú. A aký je princíp 5 elementov? V tele máte skupinu orgánov, ktoré sú zaradené k jednotlivým elementom. Čiže element Zem je žalúdok, slinivka, slezina a tam sú jednotlivé potraviny, ktoré prirodzene posilňujú tie orgány. Čiže napríklad na Zem je veľmi silné pšeno, ovoz, ovsené vločky, preto aj veľa ľudí miluje raňajkovať ovsené vločky, lebo vločky posilňujú trávenie a ráno potrebujeme naštartovať to trávenie. Potom zelenina, ktorá je výborná na zem, je napríklad Hokkaido, uhorka, biela kapusta, mrkva, varená cibula, čiže to máme takéto zeleniny. Prírodzená chuť je sladká, takže napríklad ľudia, ktorí majú slabšie trávenie, takže milujú sladkosti a jedia viac sladkého, takže takto sa to dá aj diagnostikovať. No ale 5 elementov funguje o tom, že ak chcem vyživovať svoje telo, môžem vyživovať to, ako keď máte 5 detí, tak každé dieťa potrebuje optimálnu výživu a ani doma vám všetky deti nejedia rovnaké jedlá. Čiže preto, keď chceme byť zdraví a vitálni, v tomto je najsilnejších 5 elementov, lebo to vychádza z princípu čínskej medicíny. Druhý element je element kov. Sú to pľúca, hrubé črevo, súvisí s pokožkou, čiže akékoľvek kožné problémy sú záležitosť pľúca, hrubé črevo. A pľúca hrubé črevo, základná obilnina, ktorá posilňuje pľúca hrubé črevo, je ryža, jačmeň nahý, zo strukovín je to napríklad biela fazula, pri zemi som nespomínal, je tam napríklad cícer, žltý hrách, takže preto ľudia, tí, čo milujú humus, prirodzene si posilňujú trávenie. A zo zelenín na pľúca hrubé črevo sú všetky koreňové, biele a pikantné, čiže napríklad výborná je biela reďkovka, čierna reďkovka, cibula, cesnak a petržlen, ale aj kaleráb je výborný. Takže toto sú zeleniny, ktoré sú výborné. Chuť je tam jemne pikantná, čiže jemne pikantná znamená, že keď jete, páli vás to jemne. Ak niekto k jedlu je 3-4 čili papričky a povie, toto je oheň, to je super, tak už neposilňujete, ale deštruujete. Alebo je to signál, že to je tak zanesené, že potrebujete extrémne pálivu. Tretí element, ktorý je tam podstatný a kľúčový, sú obličky močový mechúr. Obličky močový mechúr súvisí vlasy, zuby, kosti, klby. Toto všetko je prepojené s obličkami a močovým mechúrom. V obličkách je naša životná energia, čiže ak sa cítim unavený, nemám energiu, ťažko sa mi ráno stáva z postele, nemám vôľu a som lenivý, tak to je prejav slabších obličiek. Samozrejme aj potencia je záležitosť obličiek a močového mechúra. Takže a obličky močový mechúr posilňujú vývary, strukoviny z obilnín, zo strukovín sú to všetky strukoviny, ale základ sú to hlavne fazule, lebo tie sa podobajú na obličku.
A z obilnín je to napríklad pohanka, čierna ryža je výborná. Zo zeleniny tam máte červenú kapustu, červenú reďkovku, takisto. Niektoré zeleniny nájdete aj v iných elementoch. Potom tam máte z korenín, tam je jemne slaná chuť, čiže jemne slané jedlo posilňuje obličky močový mechúr. Ľudia, ktorí dosávajú jedlo a solia veľa, je to signál, že tie obličky sú slabšie a takisto ešte viete zistiť, že obličky sú slabšie vtedy. Optimálne človek by mal chodiť na malú potrebu 3 až 5 krát. Ak chodíte 7, 8, 10 za deň, to nie je správne, že vy poviete, že ja veľa pijem. Nie, vyčerpávate obličky. Ideálne je chodiť 3, 5, 6 je taká hrana. Ak chodíte menej ako 3, pijete málo. Ak chodíte veľa, často pijete veľa, alebo vaše obličky sú slabé. Takže máme obličky, močový mechúr. Štvrtý element je pečeň, žlčník, je to element drevo. Pečeň so žlčníkom ovplyvňuje našu náladu, čiže či človek sa zlostí, kričí, čiže kohokoľvek vidíte, že kričí, zlosti, je to signál, že pečeň je natlakovaná so žlčníkom. Potraviny, ktoré posilňujú pečeň, žlčník je špalda, raž. Všetky zelené zeleniny, brokolica je super, zelené šaláty a ešte aj kyslá kapusta a všetky fermentované zeleniny, čiže chuť, ktorá posilňuje pečenie, kyslá. No a posledný element, čiže piaty, je element oheň, tam je srdce, tenké črevo, srdiečko je o radosti, čiže ak je človek smutný, málo sa usmieva, málo sa raduje, je to signál, že to srdiečko je slabšie. Z pohľadu čínskej medicíny, keď chcete vedieť, ako je na tom srdce, postavte sa ráno alebo večer pred zrkadlo, oči by ste mali mať krásne, bielka, biele, žiarivé. Ak sú popraskané žily, unavené oči, je to signál, že to srdce a cievy nie sú dostatočne vyživené, takže vyživuje cievny systém z obilnín je napríklad pohanka, kukurica, amarant, je tam z strukovín je tam napríklad červená šošovica, červená fazula, zo zelenín je tam cvikla, ale aj mangold, a chuť je tam jemne horká, čiže napríklad aj riasa nori je jemne horká, púpava je jemne horká, čiže takýmto spôsobom môžete podporovať tie orgány. A je veľmi dôležité, aby tá energia v tých orgánoch prúdila, aby niektorý z tých orgánov nebol veľmi slabý alebo veľmi silný, lebo tam potom začne vznikať nerovnováha. Toto za tých x rokov, čo ja sa venujem výživu, my máme doma cca 700 kníh, čo vidíte za mnou z tejto oblasti, ale aj osobnostného rozvoja a ja som prečítal skoro všetky knihy o výžive, každá tvrdila niečo iné, ale to, čo mi vyšlo najfunkčnejšie, sú tri také silné systémy a to je 5 elementov, to je čínska medicína, ajurveda alebo makrobiotika, tak tá isto vychádza z 5 elementov. Ja používam kombináciu. Samozrejme, lebo Ayurveda je ideálna na Indiu, ale 5 elementov je geniálnych v tom, že vy si to nastavíte podľa vášho tela, vášho zdravotného stavu. Takže máte taký jednoduchý vstup. No a samozrejme, niekto sa môže usmievať, niekto môže pochybovať, ale najlepšie je to si vyskúšať. A ja za tých 30 rokov, čo sa venujem výžive, a zdraviu a zdravému životnému štýlu mám okolo seba neuveriteľne veľa kamarátov, ktorí nemajú žiadne zdravotné problémy. Samozrejme, my máme bioobchod a tam chodí dennodenne veľmi veľa ľudí, každý má nejaký problém. Prečo? Lebo to nemajú upratané v rámci všetkých orgánov. A myslíte na to, ak chcete byť zdraví, musíte sa starať o 5 detí, čiže o 5 elementov, o všetky vaše orgány, nemôžem sa starať len o niektoré z orgánov. Takže držím vám palce, aby ste si užili zdravie a dopracovali sa k dlhému, vitálnemu životu, lebo ľudský život je nastavený na 120 rokov a my v Európe a na Slovensku sa dožívame problematicky
70, 80, ale ak niekto sa dožije 80, je dokázané, že minimálne má jednu z 5 vážnych chorôb, ako je srdcovo-cievne, cukrovka, rakovina a kĺbové nejaké problémy, Alzheimer, demencia, čiže väčšina ľudí, Slovákov v tomto veku je niekde tu. A ešte na záver vám prezradím jednu z vecí. Máme tri najväčšie strachy. Prvý strach je zo smrti, ale každý z nás jedného dňa zomrieme, to neovplyvníme. Ale druhý veľký strach je staroba. A už dneska viete, že to môžete ovplyvniť aj na základe tohoto e-booku. A tretí je, že keď zostarnem, budem bezvládny. Takže máte návod, máte nástroje, užívajte si život, vyberte si cestu, aká je pre vás dobrá. Pozdravujem vás. Veľmi pekne ďakujem, Peťo. Jedna vec ma ešte napadá. To znamená, keď človek zaradí tieto princípy a začne sa stravať podľa 5 elementov, vedľajším efektom bude to, že bude mladší a krásnejší, lebo ešte musím vlastne k tomu dodať, keď som mal tú čest niekoľkokrát ťa sprevádzať a pomáhať teda na tvojich pobytoch, tak videl som, že ľudia, čo tam prišli, tak na 5. deň boli viditeľne jasnejší, mali krajšiu pleť, vyzerali doslova mladšie za 5 dní. Ako to je vlastne možné? Ako to funguje? Je to prepojené s touto stravou? No funguje to jednoducho, že strava je palivo, čiže zoberme si, každý pozná, že ak mám dízlové auto, dízlový motor, musím natankovať dízel a naftu a ak mám benzínové, tak tankujem benzín. Čiže len problém je, že my dokážeme zjesť čokoľvek, lenže naše telo, ak nejeme optimálne, tak spotrebováva obrovské množstvo energie, aby to upratalo celé. A 5 elementov je v tom geniálne, že tí ľudia pochopia, ako telo funguje, pochopia, čo papajú a čo nepapajú, aby sa dostali do rovnováhy. Takže ja to môžem len potvrdiť na základe mojich kamarátov, mojich blízkych a často kladená otázka na mňa je: Pán Planeta, väčšinou prídu ženy, ale dávajú otázku: Pán Planeta, ako je možné, že vy nemáte vrásky okolo očí? A ja sa vždy usmejem, vravím, no každý večer mi manželka dáva uhorky na oči a oni, že fakt, a ja vravím, nie, ja som chlap. Ak vynimočne prejdem okolo nejakého krému raz, dvakrát do týždňa, tak je to výhra. Všetko hovorím, že to je výživa znútra, lebo vy si musíte uvedomiť, stav vašej pokožky je záležitosť pľúca hrubé črevo, čiže element kov. Stav vašich klbov sú obličky močový mechúr, čiže element voda. Žiara a energia, ktorú máte, je oheň, čiže srdce, tenké črevo. A zem je o trávení, čiže ak vám nefunguje dobre trávenie, priberáte, ste unavení, nemáte dosť energie. No a potom dobrá nálada, samozrejme, ak nemáte natlakovanú pečeň, žlčník, mňa ľudia nikdy nevideli sa rozčulovať a kričať. Prečo? Lebo ja ventilujem emóciu a posilňujem pečeň. A pečeň, keď je silný orgán s nejakou nadbytočným napätím, ono si to uprace. Takže prináša to veľmi veľa benefitov a ja každému odporúčam, aby ste si to vyskúšali.